Od zemetrasenia v Taliansku prešli 2 týždne, no ľudia sa stále nemôžu vrátiť do svojich domov. Poškodené budovy by ich mohli ohroziť. Boli sme v meste najsilnejších otrasov. Zemetrasenie s magnitúdou 3,8 namerali v meste Amatrice v regióne Lazio. Ľudia prišli o domov. Ich autá, odevy či osobné veci zavalili sutiny. Mne toto, čo sa tu stalo, trhá srdce, pretože toto mesto už neexistuje. Je mi do plaču. Dodnes som si myslela, že moje 2 dobré kamarátky neprežili, ale práve som ich úplne náhodou stretla na ulici. Neskutočne sa teším, že prežili. Mesto je stále plné policajtov, vojakov či pracovníkov civilnej obrany. Spod trosiek vytiahli posledného nezvestného v pondelok. Bola to 296. obeť zemetrasenia. Všetci hasiči sú stále zaneprázdnení, odpratávajú s bagrami sutiny budov z ulic a sprejazňujú cesty. V zničených oblastiach postavili stovky stanov. Ľudia tam mali nájsť útočisko, kým sa situácia neupokojí. Môj dom je na polovicu zničený. Zničilo nám ho zemetrasenie. Žiť sa tam zatiaľ nedá. Práve nám ho statici a hasiči obhliadajú a monitorujú. Veľa mojich známych prišlo o domy, ostali bez strechy nad hlavou, v stanoch a čakajú. Ale najhoršie je, že ide zima a nevedia, čo s nimi bude. Úrady najnovšie uvažujú o tom, že stany odstránia a na ich miestach postavia provizórne stavané domy, ktoré by ľudí pred zimou ochránili lepšie. Môj dom je úplne zničený. Prepáčte, nemám síl o tom hovoriť. Bolo tu väčšie zemetrasenie ako v Aquile. Škody sú obrovské, toto mesto už viac neexistuje. Ľudia sa nemôžu vrátiť ani do domov, ktoré zemetrasenie na prvý pohľad nepoškodilo. Nazrieť do nich môžu len v sprievode hasičov. Majú narušenú statiku, tak stačí aj menšie otrasy a môžu sa znova zrútiť, preto tí ľudia boli z týchto domov vysťahovaní. Zemetraseniu paradoxne najviac odolali najstaršie budovy v meste. Ľudia v Amatrice majú stále strach, že záchvevy zeme poškodia zničené mesto ešte viac. Veria ale, že ho znovu vybudujú, len čo sa situácia upokojí. Marian Ujeházia, Vladimír Bučko, televízia Markíza.